posolstvo Međugorje 31. januára 1985. Drahé deti, dnes vám chcem povedať, aby ste svoje srdcia otvorili Bohu ako kvety na jar, ktoré tak veľmi túžia za slnkom. Som vaša matka a stále si želám, aby ste boli bližšie k otcovi a aby on stále dával vašim srdciam bohaté dary. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.